Musím vám povedať niečo dôležité. Budem sa ženiť. Čože? Fíha. Má takmer 32 rokov. Ja mám hemoroid, ktorý má 32 rokov. Kamaráti na celý život. Vítajte v Las Vegas. To znova roztočia. Dnes žurujeme ako v 59. Áno. Na party. Páni. Som Stacy. Ktorý ste sem Harris? Bring out the bottles! Akú ešte nezažili. Všetko sa točí. Frajeri vo Vegas. V nedeľu o 20:25 na Pluske.